Toto je Lucia Košecká. Ahoj, Lucia. Ahoj, Saskia. Rok 2015. Poď. Fú, rok 2015 bol v prvom rade moja úplne prvá súťažná sezóna, ktorú si myslím, že som uzavrala k mojej spokojnosti, ako sa dalo. A okrem teda nejakých menších úspechov, No, mi hlavne trošku otvorila dvere alebo pohľad um, na to vlastne, aby som sa rozhodla k, z, k prestupu kategórie a to teda prechádzam z bikin do body fitness. Takže pre mňa je hlavne v tomto pozitívna, že mi dala trošku taký iný smer, ku ktorému som sa vlastne chcela uberať od samého začiatku, len som si bola ešte neistá. A hlavne nebolo na toto telo my sme spolu stali na pódiu, ale ja som ťa prvýkrát na pódiu videla až na videu. Ľuďom to možno príde zvláštne, ale my vieme, že keď na pódiu stojíme, pozeráme sa na rozhodcov a my si ostatné pretekárky nevšímame. A musím povedať, že keď som ťa videla na tom videu, tak si hovorím, pre pána Jana vyzerá úžasne ty si na tom podiu naozaj svietila. Najviac si sa mi páčila v tých zelených plavkách. Si naozaj taký podiový typ, máš na to tvár a bolo vidno ten rozvoj toho chrbta, tých ramien. Teda, že to bolo naozaj už také, že to smerovalo k tomu body. Čiže ja si myslím, že si urobila asi dobré rozhodnutie a veľmi som zvedavá, ako ti to pôjde. Verím tomu, že dobre. Aké máš ty plány na ten rok 2016? Ako to vidíš ty? Bojíš sa v tej novej kategórii, alebo ideš taká plná optimizmu do toho? Jedno aj druhé. Určite je plná optimizmu. Ja som není negatívny typ človeka, takže ja keď sa do niečoho púšťam, ja si verím. Ale zároveň strach určite, obrovský. Jednak nemám vôbec toto kategóriu skúseností, ale tak strach je, aj keď máš skúsenosti. Ja si myslím, že strach je na mieste, rešpekt je na mieste, pokora, ale veľmi sa teším. Takže robím preto maximum, robím tvrdé tréningy, tak ako ma to baví, Uvidíme. Mám veľké, veľké cieľe jednoznačne. Čo na teba hovorí Natália Lenartová pro figur teda pro uh, body fitnesska? Čo hovorí na tvoju formu? Tak uh, s Natáliou samozrejme konzultujeme celú prípravu uh, s tým, že od samého začiatku schválila tento prestup. Uh, myslím si, že vidí ten potenciál asi tak ako ho vidíme viacerí. A v podstate, samozrejme, vždy sú nedostatky, vždy sa dá na čo makať. Jednoznačne ja si predstavujem ešte väčšie svalové, teda osvalenie svalom hmotu, prírastky, ale hodnotí to pozitívne, v podstate ideme už len rysovať, takže už čo sa dalo spraviť, sa spravilo, uvidíme. Nič nejaké negatívne mi nevytkla, takže som spokojná. A ako ti ide pozovanie v Body Fitness? Ja viem, že to pozovanie je veľmi náročné, je ešte náročnejšie ako pozovanie v bikinách, Je o niečom inom ako pozovanie u bikín. Vy máte presne dané pózy, v ktorých musíte stať a musíte sa v nich veľa napínať. Tak čo, natrenovala si si to? trenuješ to? Trenujem to, ja trenujem aj pozí kulturistov, my sa večer zabávame s drením. <laughs> <laughs> Tými idú denní najlepšie. <laughs> O, nie, ja to neberiem nejak tragicky, na všetkom sa musí makať, to mi je jasné a mm, ja si myslím, že ö, bude to také krásne spojenie elegancie, ktorá prevláda u tých bikín, to by som chcela priniesť vlastne na súťažné pódia v kategórii body fitness a zlúči to trošku teda s tým, s tým úbodín, s tým, že myslím si, že dá sa ukázať, že vedia byť aj body fitnessky ženské, krásne, elegantné. Takže ja sa na to teším. Ja verím, že prinesiem niečo nové, pekné, vábivé, uvidíme. Ja s tebou súhlasím, mne sa to páči, takéto prevedenie aj v body fitness a myslím si, že tak by to malo byť. Lucia, začala si už prípravu? Začala si. Začala, od nedele. Od nedele. A ako to vyzerá, nie Jež sladkosti? Vítam sa to už každého. nie jem sladkosti, ani tak ľahko je nebudem. Ale tak zatiaľ to zvládam, už mi chutí čokoláda asi druhý večer, ale v pohodičke máme predsa ešte krásne tri mesiace zvládam. Ja keď chcem, tak zvládnem. Však každá máme chute, si myslím. V pohode. Ono to, že si v tých plavkách na pódiu je dosť veľká motivácia. Ľudia sa pýtajú, ako to zvládaš, tak je to práve tým, že vieme, že sa na nás bude pozerať strašne veľa ľudí. Uh, Lucia, ja ti prajem veľa šťastia. Ďakujem. V novej kategórii. Budem ti veľmi držať palce, budem ťa sledovať a dúfam, že keď sa takto stretneme na konci sezóny a budeme ju hodnotiť, tak že to všetko bude super a budeme tu veľmi šťastní všetci. Takže Luci, ďakujem ti za rozhovor a maj sa pekne. Ďakujem krásne, Sasky, aj ja tebe. Ďakujem.